Na toto si dávaj pozor pri dosahovaní svojich cieľov roku 2025. Najmä tomu, že sa snažíš schudnúť napríklad 10 kg, začneš robiť všetky tie veci, ktoré máš, ako ješ zdravšie, hýbať sa viac, čo je super, ale zabúdaš na to najdôležitejšie. Budeš mať na prdni, kedy sa ti nebude chcieť cvičiť a nie je lepšie, ako sa k tomu postavíš. Budú sa ti diať nečakané veci, ako ochorieš alebo ochorie ti dieťa, nebudeš stíhať, budeš mať veľa práce. Ako sa k tomu postavíš? Budú sa diať veci ako oslavy, dovolenky, nečakané návštevy, tu koláč, tu pohár vínka. Ako sa k tomu postavíš? Budeš žiť svojim mesiacom, lebo si žena, budeš mať väčšie chute na sladké pred svojimi dňami. Ako sa k tomu postavíš? Každý ťa učí len jedť zdravú a hyb sa viac a chceš schudnúť. Nikto ťa neučí, ako žiť ten život, mať aj ten koláč, mať aj to víno, ako zvládať chute 5 kramami, ako ísť na oslavu a neprejesť sa, ako zvládnuť fakt, že nemôžeš cvičiť, lebo si chorá. Ako si to vôbec nastaviť celoročne, nech sa ti deje, čo sa ti deje, aby si vždy vedela pokračovať ďalej a mala výsledky. A v tom je môj coaching iný. Ak sa chceš naučiť, ako fungovať v strave a v pohybe a v živote celoročne bez reštrikcií, stále mala tie výsledky, stačí, ak hodíš dole slovo coaching a ja sa ti ozvem.